Jasné. A do slnka nie. Hlavičke. Počkaj, nechod tam. Buď tu, pri lavičke. Polož ju na lavičku, potom sa opýtaš tvojho táta, kam s ňou. A kto to je? Cudzí tam to. Cudzí? Thank you.
A čo máš, aké ovocie? Takéto. Však povedz. Takéto. Počkaj, musím sa za chvíľku sa pozrieť.